Veľká Fatra. Unikátne pohorie ponúkajúce miestami divočinu a pocit dokonalej spätosti s prírodou. Nájdete tu rozľahlé vysokohorské lúky, divoké lesy plné bujnej po staročia nezasahovanej vegetácie a rúbaniska. Veľa rúbanisk. A to je úplne uprostred národného parku. Ako je to možné? Oficiálne platí na národné parky prísny zákaz akéhokoľvek zásahu, no v skutočnosti to funguje úplne inak. A to pritom, keď vybočíte pár metrov zo značky, môžete dostať veľkú pokutu. Odporúčam vám sem preto prísť čo najskôr, kým sa neporúbu aj posledné zvyšky divočiny, ktoré tu ostali. O rok bude možno už neskoro. Aj tak vám dnes ukážem top 10 tipov na výlet vo Veľkej Fatre. Uvoľnite sa, zoberte si nejaký poznámkový blok a pozorne sledujte. Desiate miesto, Ferata Dve veže. Tento zaistený horský chodník patrí k tým jednoduchším v porovnaní s ostatnými slovenskými ferátami. Je preto skvelá na trénovanie, ak ste len začiatočníci alebo mierne pokročili. Ferátovi sa však mať musíte ako pri každej feráte. Nachádza sa pri obci Liptovské Revúce a prístup k nej je pomerne jednoduchý. Stačí, keď pôjdete od jej časti Nižná Revúca po zelenej a značka vás dovedie až ku skalám. Turistický chodník ďalej pokračuje až hore na skalu, takže sa na jej vrchol môže dostať naozaj každý. Je to nenáročný výlet asi na 2 hodiny, vhodný aj pre neturistov. Z vrchola skaly vás samozrejme bude čakať krásny výhľad. Deviate miesto, Blatnický hrad. Výlet na Blatnický hrad je ideálny pre nenáročných turistov. Je to totiž menej ako hodina prechádzky takmer po rovine plus cesta naspäť. Z dediny Blatnica, kde mu vedie žltá značka. A čím je hrad Blatnica taký unikátny? Za posledné roky prešiel neskutočnou premenou, a to najmä vďaka šikovným ľuďom, ktorí sa oň starajú. Bohužiaľ, na jeho opravu chýbajú financie, aj preto sa rekonštrukcia vlečie tak dlho. No pokrok je aj napriek tomu veľký. Hrad okrem toho pôsobí dojmom, ako by sa nachádzal v džungli. Je z neho navyše výhľad na veľa strán. Mimo Blatnice môžete vo Veľkej Fatre nájsť aj hrad Sklabíňa pri obci Sklabínsky podzámok a Sučiansky hrad, alebo skôr to, čo z neho ostalo. K nemu sa dostanete po zelenej z dediny Podhradie. 8. miesto, Šíp. V menej známej časti Veľkej Fatry, tzv. Šípskej Fatre, sa nachádza tiež mnoho zaujímavých miest. A najvyššie položeným z nich je vrchol kopca Šíp v nadmorskej výške 1170 metrov nad morom. Nájdete tu lavičku, peknú lúku a kráľovský výhľad na dolinu, ktorou preteká Váh. Nachádza sa v nej aj dedina Kráľovany, kde veľkú časť roka nesvieti slnko práve aj kvôli šípu. Viac o nej vo videu Top 10 nezvyčajných obcí Slovenska. Super výhľad je aj z vedľajšieho vrchu Zadný Šíp. Ešte unikátnejšie miesto je však pár metrov na západ, pod Šíp. Je to lúka s niekoľkými pôvodnými domčekmi a pozadím skalnatého šípu. Smerom na opačnú stranu je zas vidno malofatranských velikánov, ako napríklad Veľký Rosutec či Stoch. V prípade, že si netrúfate výjsť až hore na Šíp, odporúčam ísť aspoň sem. Z dediny Stankovaný je to len asi hodinu stredne náročným terénom. Ak chcete výjsť až na Šíp, choďte spod Šípu po Žltej a o ďalšiu hodinu a pol ste tam. Miesto, Kráľová studňa a Kráľová skala. Výlet na Kráľovú studňu patrí k tým jednoduchším v rámci Veľkej Fatry. A to aj vďaka tomu, že sa do jej blízkosti dá dostať autom. Ak si zakúpite oprávnenie na viac za 3,50 na deň, môžete sa odviesť až k horskému hotelu Kráľová studňa. Tu sa okrem ubytovania môžete aj najesť alebo zastaviť v kaviarni a vychutnať si krásny výhľad z jej okolia. Od hotela je to na Kráľovú studňu len približne 20 minút nenáročným terénom. V okolí Kráľovej studne sa pasú krávy so zvončekmi a tak si tu môžete užívať pravú slovenskú idylku. Len približne 10 minút od Kráľovej studne po Žltej sa nachádza Kráľová skala. Prejdete cez zopár reťazí a o chvíľu ste na jej vrchole. Je naozaj skvelý zážitok sa z nej len tak kochať veľkofatranskou prírodou, zvukom pasujúcich sa kráv a na nič nemyslieť, len si užívať tú atmosféru.
Na opačnú stranu od Kráľovej studne, po zelenej, je vrch Smrekov, ktorý je 14. najvyšším vrchom Veľkej Fatry. A takisto ponúka krásne výhľady a idylickú atmosféru. Všetky spomínané miesta sú pomerne málo navštevované a mimo hlavnej turistickej sezóny tu nájdete fakt málo ľudí. Šieste miesto, Rakitov. Presuňme sa ešte trochu vyššie, a to na 4. najvyšší vrch Veľkej Fatry, Rakitov, s nadmorskou výškou 1567 metrov nad morom. Okrem iného je z neho výhľad aj na pohoria Malá Fatra, Poľana, Chočské vrchy, Babiu horu a v neposlednom rade aj na nízke a západné Tatry. Rakitov je známy aj svojim pravidelným pyramidovým tvarom. Severne od Rakitova sa nachádza obrovská prírodná rezervácia s názvom Skalná Alpa s rovnomenným vrchom a s pralesom s rozlohou až 138 hektárov, čo z neho robí 13. najväčší prales Slovenska. Prechádza cezeň aj turistická značka. Okrem neho je v okolí Rakitova viacero ďalších pralesov a pralesových zvýškov. Vo východných svahoch tohto kopca na žltej turistickej značke sa zase nachádza útulňa Limba, zasadená v jedinečnom prostredí. Veľa nádherného jazera a s úžasným výhľadom. Je to jedno z najromantickejších miest na Slovensku, a to doslova vo všetkých ročných obdobiach a v každom počasí. Najjednoduchšie a najrýchlejšie sa na tieto miesta dostanete od horárne Tepluo. Dá sa tu zaparkovať auto a stojí tu aj autobus. Odtiaľto choďte hore Teplou dolinou po Žltej, prejdete okolo spomínanej útulne Limba a do 3 hodín ste na Rakitove. Piaté miesto, Tlstá. Výrazná dominanta Horného Turca, zo všetkých strán obklopená rovnomennou prírodnou rezerváciou, rozhodne stojí za navštívenie. Výhľady, ktoré ponúka a atmosféra, ktorá tu panuje, sú veci, na ktoré sa nezabúda. Napriek tomu, že je to trávnatý kopec, zo všetkých strán z neho vytrčajú obrovské skalné bralá, ktoré sú obývané kamzíkom vrchovským alpským. Nielen samotný vrch, ale aj jeho okolie je zaujímavé. Poďme sa pozrieť na trasu, ktorá naň vedie. Z Blatnice choďte po Žltej na Vápenná dolina Ústie a odtiaľ hore po Modrej. Tá je vedená strmou dolinou až hore k jaskyni Mažarná. Zastavme sa na chvíľu ešte tu. Mažarná je pravdepodobne najväčšia voľne prístupná jaskyňa na Slovensku. Od miesta, kde je smerovník, vedie široká jaskyňná chodba, ktorá sa neskôr člení do viacerých odbočiek. Nemusíte sa však bať, stratiť sa tu prakticky nedá. Asi najkrajšou časťou jaskyne je Jazierková sieň, tá je však veľmi schovaná. Až za jaskyňou začne byť trasa naozaj zaujímavá. Podľa môjho názoru ide o jeden z najzaujímavejších turisticky prístupných úsekov na Slovensku. Trasa tu ide cez rôzne stupačky a reťaze a na mnohých miestach ponúka krásne výhľady. Je to ako ihrisko pre dospelých. Nudiť sa tu rozhodne nebudete, no dávam to zabrať. Pokračujte stále hore po Modrej a dostanete sa až na vrchol Tlstej. Pre tých, ktorí majú naozaj silnú kondičku, odporúčam pokračovať ďalej po Zelenej cez vrch Lúbena a Báglov kopec. Táto trasa je vedená veľmi zaujímavými lesmi. Po približne hodine sa dostanete na Zadnú Ostru a odtiaľ po Žltej na Ostru, o ktorej si však povieme až o chvíľu. Ostatným odporúčam zísť po Modrej na raz cez Ťamuráň a Konský dol Ústie. Ďalej choďte po Žltej až do Blatnice. Štvrté miesto, Kľak. Severozápadný hrebeň Veľkej Fatry je pomerne opustený a nachádza sa tu niekoľko pralesov a pralesových zvýškov. Po okraji pralesa Kornietová ide dokonca aj turistická značka a je tu naozaj vidno, že boli tieto lesy dlhé roky bez zásahu. Tým, že tu chodí málo ľudí a nemôže sa tu zasahovať, turistický chodník je na viacerých miestach zapadaný stromami, ktoré treba obchádzať. Väčšinou je však ako tak priechodný a vzhľadom na to, že ide skoro stále po hrebení, sa tu tak ľahko nestratíte. Trasu od chaty pod Borišovom po Kľak som toto leto prešiel a ani raz som nemal problém s orientáciou, aj napriek tomu, že chodník na viacerých miestach neexistoval. Je to zvláštny kontrast s rúbaniskami, ktoré je veľakrát z tejto trasy vidno, napríklad z vrchu Malý Lisec, Jarabina alebo Vyšná Lípová. Ak by ste chceli rúbaniu v národných parkoch zabrániť, podpíšte prosím petíciu. Link na ňu nájdete v popise videa. Je dôležitý naozaj každý podpis, tak presvedčte aj príbuzných a známych. Vláda si tak možno uvedomí, že s tým naozaj treba niečo robiť.
Príroda priamo na trase je však neporušená a tak si môžete užívať aspoň tu. Najkrajším vrcholom tohto hrebenia je bez pochyby mohutný skalnatý kľak. Je z neho úžasný výhľad na všetky svetové strany a hlavne naň chodí málo ľudí, tak je veľká šanca, že tu budete sami. Prístup na kľak je najrýchlejší z obcí Sklabinský podzámok a Podhradie. Osobne však odporúčam trasu z Podhradia, lebo zo Sklabinského podzámku by ste išli cez niekoľko hektárov veľké rúbanisko. Tretie miesto, Ostredok. Asi najnavštevovanejšie miesto Veľkej Fatry je hrebeň Krížnej a Ostredku. Sú to obrovské trávnaté kopce a ponúkajú krásne výhľady po celý čas, čo týmto hrebeňom idete. Je tu mnoho chránených druhov kvetov, ktoré s výhľadom v pozadí tvoria úžasný estetický zážitok. V dávnej minulosti sa na týchto miestach celoročne držala vrstva snehu. Vrch Ostredok s jeho 1596 metrami nad morom je najvyšším vrcholom Veľkej Fatry. Najrýchlejší prístup naň je z obce Vyšná Revúca po žltej na Chyšky a odtiaľ vľavo po červenej. Ďalšou alternatívou je trasa z Blatnice po žltej nad Drobkou a odtiaľ po zelenej. Tu by ste však išli prvé 4 hodiny cez dolinu a na jednom asi kilometr alebo 2 dlhom úseku by ste museli prejsť obrovským rúbaniskom. Uprostred národného parku. Ak sa niekto vyznáte do práva, prosím vysvetlite mi, ako je toto možné. Ďakujem. Každopádne. Túra na Ostredok je veľmi dlhá, preto ju odporúčam rozvrhnúť na 2 dni. Prespať môžete napríklad v spomínanom hoteli Kráľová studňa alebo v chate pod Borišovom, ak pôjdete z tej strany. Stanovať alebo spať pod holým nebom však neodporúčam, lebo je to v národných parkoch, na rozdiel od rúbania, zakázané a dávajú sa za to veľké pokuty. Druhé miesto, Ostrá. Jedným z najvýnimočnejších vrchov Slovenska, z niektorých uhlov pripomínajúci peruánske Machu Picchu, je Ostrá. Na rozdiel od Ostredku to ani nie je až taká veľká túra, aj keď samozrejme dá zabrať. Napriek tomu, že je skalnatá, sú tu reťaze, vďaka ktorým by ste s jej zdolaním nemali mať väčšie problémy. Trasa je vedená naozaj zaujímavo, a to najmä tesne pred vrcholom, kde musíte najprv liezť po strmej skale a potom preliesť cez skalné okno. Z vrchola Ostrej vás podobne ako pri všetkých väčších kopcoch vo Fatre bude čakať krásny výhľad na všetky strany a je to fakt zážitok. Dostanete sa sem z dediny Blatnica, keď pôjdete po zelenej cez Blatnickú dolinu na raz ceste Juriášova dolina Ústie a odtiaľ Juriášovou dolinou po žltej, ktorá vás zavedie na vrch Zadná Ostrá. Z neho je na samotnú Ostru parádny výhľad. Práve z tohto uhla vyzerá ako Machu Picchu. Pokračujte po žltej a do pol hodiny by ste mali byť na jej skalnatom vrchole. Naspäť môžete ísť žltou na raz ceste Muraň, ďalej modrou na raz ceste Konský dol Ústie a odtiaľ po žltej do Blatnice. Celá túra by vám mala zabrať približne 5,5 hodiny plus prestávky. Prvé miesto, Borišov. Či už ste z Prešova, Bystrice či Bratislavy, takmer každý pozná chatu pod Borišovom a mohutný Borišov, ktorý sa nad ňou vypína. Je to ikona Veľkej Fatry a láka turistov z ďalekého okolia. Ponúka výhľad na okolité kopce, dediny, ale aj ďalšie pohoria. Najlepšie je z neho vidno vrch Ploska, ktorý pôsobí naozaj nezvyčajne. V bočných svahoch je Ploska veľmi strmá, no na jej vrchole je to úplná rovina. Vrch Borišov je okrem toho jedinečný aj druhovou pestrosťou vzácnych kvetov, ktoré na ňom rastú. Severne od vrcholu sa nachádza aj rovnomenný prales. Na Borišov sa najrýchlejšie dostanete z dediny Vyšná Revúca cez spomínaný vrch Ploska. Kráčať cez ňu je skutočne zážitok. Predstavte si nekonečnú lúku posiatu kvetmi, vysoko nad všetkým okolo. Na Ploskej ešte k tomu často nikto nie je, a tak si ju môžete užívať celú pre seba. Od jej vrcholu pokračujte rovno na chatu pod Borišovom, kde sa môžete zastaviť aj na obed. Na tejto chate sa dá dokonca aj prespať, no v hlavnej sezóne býva často plná. Keby ste tu však chceli aj tak prenocovať, chata pod Borišovom ponúka za menší poplatok aj možnosť prespania v spacáku na zemi. Okrem toho sa v okolí nachádza zo pár voľne prístupných salašov, no tie bývajú väčšinou tiež obsadené.
Hodinu a pol po zelenej je aj chata Havranovo, v ktorej sa dá tiež prespať a obsadená nebýva často. Na Borišov je okrem spomínanej trasy prístup aj z dedín Belá Dulice, Necpaly a Staré Hory. Opäť pripomínam, nezabudnite podpísať petíciu proti rúbaniu v národných parkoch. Link na ňu je v popise videa. Ktoré zaujímavé miesta z Veľkej Fatry som nespomenul? Máte tip na nové video? Napíšte mi to dole do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, môžete kliknúť aj na like alebo ho komentovať a najviac by ste mi pomohli jeho zdieľaním na sociálnych sieťach. Ak ste tu noví a chcete vidieť viac podobných videí, kliknite aj na odber a zvonček, aby vám už nič neuniklo. Môžete ma tiež podporiť cez PayPal alebo Patreon a prispieť mi tak aspoň malou čiastkou na vysokú školu. Bol by som vám za to veľmi vďačný. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj. Ďakujeme.